Jupi, šťastný nový rok. Slovensko, so šťastným novým rokom prichádza nové územie na Maďarsko. Nie, nič ti nedám. Čo mám robiť? Slovensko, daj mi spodnú časť tvojho teritória, však sa tam hovorí maďarsky, tak to patrí Maďarsku, tak daj mi to. Hej, Slovensko, daj mu to územie, nechceš predsa vojnu, aby ti zobralo celé tvoje teritóriu. No dobre teda. Rakúsko, daj mi tvoje územie. Rakúsko ti nič nedá, Nemecko. To kto povedal? Ja. No ale ja tu žiadneho takého suseda nebudem tolerovať. Polsko, chceš vojnu? To ty chceš so mnou vojnu? Ty máš štát? No dobijem ťa, co? Takže Polsko, ale ja chcem ešte susediť s Českom, takže mi daj to teritorium, aby som mohol byť s Českom. Zeber si to Prusko. Teraz dúfam, že ma to blbé Prusko už nedobije, takže Rakúsko, daj mi územie, alebo dobijem ťa. Asi nemám na výber, nechcem s Nemeckom vojnu, tak tu máš moje územie. Hej Česko, pripoj sa, urobíme Československo. OK. Československo, môžem sa k vám pridať? Áno, jasne. Hej, Nemecko, zaútočíme na Prusko obidvaja. Z dvoch strán, OK? Ne, vyzbrojím sa. Polsko, poďme na Prusko. Poď. To na proste sa zvalili. Na teba. Prosím, Česko, pomôžeš mi, ja to nezvládam. No, síce som Československa pomôže. Vzdávame to. Tu máš Maďarsko za to, čo sa urobilo na začiatku 2026.